Takže sezónu si začal fakticky len pred pár zápasmi. Ako si na tom so zranením? Si v poriadku vyliečený? Zranenie je už dobré, všetko je zahojené, všetko má byť tak, ako má byť. Cítim sa veľmi dobre, pripravený som hrať, tak už chuť po hokeji je veľká, tak už je to len na tréneroch, kedy tam budem. Mohol by si nám opísať, z akého dôvodu si nehral? Neviem ani ja. Hralo sa mi veľmi dobre, neviem, koľko 5 zápasov som hral. Veľmi dobre sa mi hralo, chodil som tam časti pravidelne, presilovky, oslabovky, furt som hrával. A dneska pred odškorčovaním som sa dozvedel, že dneska nejdem hrať zápas. Tak. Neviem, nič mi nepovedali, akorát som sa dozvedel, len mi povedali, že dneska nehrám zápas. Žiadne vysvetlenie som nedostal nič. Aký máte toho roku tým? Zmenilo sa hodne v týme, alebo je to po starom? Je to všetko to isté, čo sme mali minulý rok, chalani sú starší o rok, už určite Adam aj skúsenejší, ale máme nového Rolstna, Riesnera, máme tam Nabokova, brankára, tak sú tam takí harcovníci, takí troška, čo už majú viacej tých skúseností, majú nejaké tie Stanley Cupy, tak určite je to veľmi pekná edícia do našho manšaftu. Prejavuje sa to už aj na ľade, alebo ešte tá chémia tam nie je? No ešte je začiatok sezóny, ešte to je všetko také rozhýrené, rozharané, ale určite sa to ukáže v tej neskoršej časti, keď sa už bude o niečo naozaj, určite keď sa už bude bojovať o nejaké tie playoff miesta. Ako sa ti ľúbi v New Yorku? Tuto v New Yorku sa mi veľmi páči, je to tam veľmi príjemné. Už som sa tam celkom zabýval, našiel som si kamarátov, všetko tam mám, čo potrebujem. Partia je výborná, tak hlavne aby to šlo po tej hokejovej stránke a ostatné bude všetko by malo byť dobré. Osobne ako Slovákovi, čo ti najviac v Amerike chýba? V New Yorku si to asi určite nájdeš, že? V New Yorku určite všetko si nájdem, to je strašne mesto neobmedzených možností, ale určite tá rodina, mama, oco, sestra, kamaráti najlepší, tak určite asi to mi najviac chýba. Slovenská komunita musí byť obrovská v tom New Yorku, že? Je to veľmi, veľmi veľká, sme tam veľmi dobrá partia kamarátov, čo sa stretávame v slovenských reštauráciách alebo chodia na hokej chalani, tak určite je tam, viem si vyplniť ten čas aj mimo hokeja. Ty si robil plány na tento rok? Nie, vôbec. Prišiel som si zahrať hokej na tých 8 mesiacov a čo bude, to bude, ale že by som na seba kladol nejaký nápor alebo nejaký tlak, to vôbec nie. Ako som povedal, je to všetko o tých pánoch tam vzadu, tých našich trénerov, oni rozhodujú o tom, kto ide, kedy ide, ako to bude všetko, tak človek môže hrať výborný hokej a zrazu sa to nehrá, alebo človek vôbec nejde a to tam dávajú. Tak je to všetko také pomixované, čo my neovplyvníme, my akurát tak môžeme buď ísť na ten lací, troška zahrať ten hokej a už je to na nich, či nás tam pošlo.